Čaute ľudia, vítam vás v dnešnom videu a dneska tu bude trochu blká, je normálna rodinka a moja si predstaviť role. Takže toto je mama Liliana, no nie Lilna, ale Janka a tam má 43 rokov. Toto je otec Marek a má 45 rokov a toto je ich dcera Liliana, hej. A ona má 13 rokov a oni budú mať ešte jedného malého brata, ktorý sa bude volať Lukáš a môžeme ísť na to. Tak, robíme noc. Tak. Zlato, už sa zotmelo. No, máš pravdu. Ja pôjdem robiť večeru. Tak dobre, ja to idem povedať. Liliana. Zlatko, bude večera. Joj, dobre, nevoľte ma Zlatku. Už mám 13 rokov. Dobre. A čo by si chcela? Neviem, palacinky. Dobre. Liliana si prosí palacinky. Uvidím, či máme, a keď nie, urobíme to, čo včera. Dobre, teda ja tu zostanem. Tak ja idem. Tak, idem teda niečo spraviť. Čo to robí paradajka? Tak, čo by som mohla urobiť? Palacinky nemáme, ani nemáme testo. Takže, kde sú zemiaky? Tu vezmem zemiak a meso a urobím jej toto. Tak, dám jej to. A potom vlastne budeme musieť kúpiť výživky pre malého. To mi nedošlo. Dobre, a nám urobím šalát. Mne s týmto a manželovi s týmto. Tak. Super. Tak. Večera je hotová, poďte dole. Zase večeru. Mohla som im povedať, čo bude. Dobre, vypnem to. Tati, ideš? Hej, na čo? Tak poď. Tak poď. A čo mám? To čo včera. Prečo? Vravela som ti, že keď nebude to, tak budeš mať to, čo včera. Hej, ale som chcela palacinky. Prečo si mi nemohla robiť cesto? Lebo na to nemám dosť energie a nevládzem. Tak si to mohla objednať. A navyše ani nemáme na cesto. Akože si ho nemôžeš kúpiť, že na to nemáte pretože tak to prikladám. Nie, na to máme, ale nemáme teraz doma potraviny na to cesto. Liliana, unavuješ mamku. Buď rada, že máš čo jesť. Vy ste úplne najhoršie. Si idem pustiť telko radšej. Si pustím ho bez nich. No to netráp sa. Ja viem, ale ono je tak strašná. Ako všetko. Nepláč. Tak sa najeme. Dám to do umývačky. Nechce sa mi umývať. Tak. Zlatko, už si to jedla? Nie, nechajte ma. Už ma nechajte. Dobre. Kam idem vlastne? Tak ja tu asi počkám aj. Na čo sme vlastne kúpali tú skrinku, keď tam nič nemáme?
neviem. Fakt sú prví rodičia. A čože mi dajú na jesť? Nedajú mi to, čo chcem ja. Toto vypnem, už to aj tak končilo. Tu máš ten svoj tanier. Veď si ho skoro rozbila. Toto nebudeš robiť. Vidíš, tu je obitý. Predstav si, že robí. Kupovala som ich včera. A čo? Nechajte ma. Všetci už konečne. Tak už tá myčka doprala. Tak ja to vezmem. Hej, tu je ten tanier. Dobre. Prečo idete za mnou? Lebo chceme ísť na horné poschodie, alebo už treba ísť spať. Ešte zasínam všetko. Tak teraz budete sa kúkať, že ako sa sínam. No, dúfam, že nemusím robiť house tour. Tak, sme tu. Už tu môžem zasnúť. Zlatko, choď sa umýť a choď spať. Zase sa umývať na čo? Umývala som sa v stredu. Ale dneska je piatok, už si sa neumývala toto. Tak jeden deň reálne som sa neumývala. Pardon. No áno, ale máš špinavé vlasy, lebo sme boli v obchode. Super. Tak dám si utierať. Tak super, toto môžem dať tu na. Tak. Pardon. Tak vlasy. Tak super, ešte si ich dám viac. Tak telo super. Toto. Ešte toto si dám na seba. Tak. Už je mi aspoň trošku lepšie, mám trošku lepšiu náladu. Asi som si mohla dať rovno pyžamo, čo? Tak, toto tu môžem nechať, to je aj tak jedno. Tak. Dobrú noc. Pôjdem hore spať. Pardon. Tak ja sa idem teda umyť. Čo? Tu jaký bordel nechala? Tento uťak použila, takže ja ho používať nebudem. A už tu ten bordel nechám, keď sa ja idem umyť. Sa umiem iba tak rýchlo. A to upracuješ to tam, lebo ja už fakt nevládzem nič ani žiť. Dobre. To je trošku väčšie bordel, myslím si, že keď tu prišla po Liliani, tak to bol väčší. Ja sa iba opláchnem. Tak to stačí. Tak môžem ísť spať. Konečne. To zasíname všade. Ono zasnuté má tak dobre. Neviem, či nemám ísť spať dole. Je tu útomnejšie, tu je to viac skôr. Ráno. Je ráno. Ja idem do práce, aj keď je sobota, takže kofrík.
to ja idem do práce. Dobre. Idem do práce. Dobre. Tak ahoj. Ahoj. Tak. Ja už by som mohla ísť robiť nejaký čo. Tak čo si dneska dám, neviem, asi to čo včera. Najďme sa budiť. Lebo najprv si asi urobím všetko, čo musím. Dám si sprej na vlasy. Učešem sa. Dám si voňavku. A vlastne my sme si včera zabudli umyť večer zuby, dobre to je. Tak. Super. Zlatko, vstávaj. Prečo ma zase budíš? Prepáč. Tí strašní rodičia ma zase len budia a budia. Asi to, čo včera. Tak urobím to isté, čo mama, keď sa správne počula. To robila takisto. Moje vlasy nedajú vôbec česať, sú také roztúrané. Musím sa navoňať, lebo budem vonku s mojím frajerom. Adamom, on je taký krásny. Ale potom si aj tak ešte urobím väčšiu skincare, takže to je v poriadku. Už ideš, lebo už tak idem dole, tak aby si potom nemusela čakať na ten výťah. Hej, zás. Tak poď. Sme tu. Dobre, ja idem kúkať na telku. Rýchle sa volám, veď tu už je aj ten čaj. Aj s čajom, dobre, to je jedno. Tak. Chlieb s avokádom. Avokádo, chlieb, avokádo a chlieb. Tak. Pardon. Tak. Jedlo. A k pitiu. No, pardon. Ja si dám kávu, tak. A jej dám asi nič. Poď, už je to hotové. Idem. Zase toto. No. Tu mám byť ja, prepáč. Nie, ja som tu chcela byť. Tu je káva, to má byť moje. Nie, ty si naber nič. Ja si tiež dám kávu. Nie, vodu. Tak dobre. Uprať to, ja idem niečo iné robiť. Ja idem osobitne preč od všetkých sa pozerať na horor, na anime, pardon. Akože sa kúka na anime, hej. Akože toto je anime. Zase to musím upratovať. To už len umiem, tak. Tak, správne. Tak. A to bolo všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám video páčilo. A bye bye!